Vážení čitatelia, vitajte na stránkach portálu pda.sk. Dnes tu máme niečo veľmi, veľmi výnimočné. A natáčame v takom pracovnom prostredí. Skutočne som sa veľmi ponáhal, aby som vám ukázal túto čiernu krabicu, veľmi elegantnú, s logom BlackBerry. A mnohé servery už priniesli tie informácie. Je tento model dostupný v podstate na videnie pre európskych zákazníkov na výstave IFA v Nemecku. My ho však máme v redakcii. V podstate sme jediný a prvý slovenský portál, ktorý vám prinesie jeho originálny unboxing. V podstate zariadenie sme ešte nevideli. Ja som ho síce osobne na pár minút v rukách mal pred časom. Teraz však skončil v redakcii, to znamená, teraz si ho prvýkrát rozbalíme. Ukážeme si, čo tu vlastne máme v tomto čiernom obale. A následne verím, že sa opäť stretneme pri ďalších našich videách, pretože budú rozhodne stáť za to. Takže ideme na to. Trošku ťažšie. A je to tu. Je to model BlackBerry Ball 9900. Niečo neuveriteľné, čo sa podarilo kanadskému operátorovi Virgin Motion urobiť s novou sériou telefónu Bolt. A v podstate tento náš unboxing je zameraný čisto na to, aby sme si zariadenie predstavili, ukázali si, s čím prichádza, čo je obsahom balenia, a tešiť sa môžete samozrejme na ďalšie videá. Takže vyťahneme telefón, ide to ozaj dosť stuha, trošku si pomôžem. Takou menšou fintou. No, tak finta moc nezabrala. Je tam skutočne prilepený a je to. Takže v podstate sme jeden z prvých, respektíve sme prvý slovenský portál, ktorý vám prináša takéto video priamo z redakcie, model, ktorý máme v redakcii, určený na naše testovanie a používanie. Telefón BlackBerry Ball 9900 prináša prvýkrát kombináciu v sérii Bolt QWERTY klávesnice a dotykového displeja. Ten má rozlišenie VGA na 2,8 palcovej lupričke. Ako si v ďalších videách ukážeme, ja som to v podstate naživo videl, je to úžasne jemné, je to veľmi rýchle vďaka 1,2 GHz procesoru a myslím, že toto je ozaj jeden z vrcholov triedy, ktorý sa doteraz spoločnosti BlackBerry podarilo vyrobiť. Trošku si ešte predstavíme hardwareové parametre, respektíve tie prvky. Tu na je micro USB konektor, 3,5 mm jack. Na spodu to trošku není vidno, ale ten hliníkový lem, ktorý je skutočne z hliníka, je tu prerušený na spodu takým plastovým krytom a s dvoma kvázi konektormi. Tie slúžia na pripojenie do dokovacej stanice a taktiež využívanie vlastne profilov cez špeciálne púzdra. Tu je tlačidlo, ktoré si môžete ľubovoľne prispôsobiť na pravej strane. Väčšinou ho dávam ja na spúšť fotoaparátu. Ovládanie hlasitosti hore dole a v strede tlačidlo na mute, ktoré bývalo kedysi na vrchnej hrane. Tu ostalo len ovládanie, respektíve zapínanie, vypínanie displeja. Zadná stena ponúka 5 megapixelový snímač s podporou pre HD videa, 720p a prisvetľovacia LED dioda. Zariadenie je fantastické, ako ukážeme si v ďalších videách, už to hovorím druhýkrát, ale nemôžem si pomôcť. Som úplne úžasný, unesený z tohto boldu, čo sa podarilo kanadskému výrobcovi urobiť. Jedinou asi slabinou vyzerá batéria, tá má hodnotu 1270 mAh, takže tá zrejme neutiahne toho veľa, ale myslím, že ten deň a pol, dva by sa to BlackBerry Bold mohlo podariť. Takže ukážeme si, čo ďalej je ešte obsahom balenia. Handrička Made in China síce, ale s logom BlackBerry. Brožúry, slúchadlá a potom ďalšie záležitosti ohľadne BlackBerry. Potom tu máme dva také samostatné boxíky, nemôžem ich ani vyberať, iba ich otvorím. Tu na, už podľa loga ste videli, je púzdro. Je to typ vlastne takého púzdra pouch, to znamená púzdro, do ktorého BlackBerry len zasuniete. Vidíte logo BlackBerry, dole nápis BlackBerry. Sa jednoducho takto vyťahne a dovnútra zasúvate zariadenie.
Čiže pulzár osobne mám veľmi rád, pretože na prednej strane vidíte prisvetľovaciu diódu, keď vám zmeškaná udalosť bliká, a zároveň zadná stena plnohodnotne chráni zariadenie zo spodu. Vidíte, je to vyplnené. A posledná vec, ktorú tu mám, je batéria, koncovka pre európske siete a micro USB konektor, ktorý sa do tej koncovky pripája. Takže z mojej strany by to bolo asi všetko. Tešte sa na úžasné videá tohto skvelého telefónu a my sa vidíme pri videorecenziách ohľadne BlackBerry Bolt 9900 už čoskoro. Ďakujem za pozornosť.